Strieľal niekoho hore? Pohen ten. Zjebala som sa. Kristýna. Ideš ma uživiť? Nie. Všetci nás vidá. Nevidá. Ja ich vidím, tak oni tiež nás musia vidieť. Im neprišlo divné, že proste toto? Aha, už ide tam pri tom lúte. Kde? Ne, teraz Čiže to si špinkený? Sem, tam niekde. Aha, vidím ho. Vidíš ho? Aj. Kurva. Tak povedal si, že nebudeme strieľať. A čo strieľa po mne? Dostal. Nice.